Žiadna žena by nemala ísť do menopauzy pred svojím 52. rokom. Ale mainstream ti povie, že je normálne mať hormonálne problémy v 30-ke, 35-ke alebo 45-ke. Tak si poďme povedať niečo o hormónoch a toto platí aj pre mužov. Predstavujem ti matku všetkých steroidných hormónov pregnenolon, z ktorého sa tvoria aj tvoje pohlavné hormóny. Pregnenolon sa produkuje v mitochondrii z cholesterolu. Čiže ak ho máš málo, lebo berieš statíny, budeš mať problém s tvorbou hormónov. Z pregnenolonu sa potom vytvoria naše pohlavné hormóny. To znamená, že každá molekula tvojho estrogénu, progesterónu, testosterónu, ale aj kortizolu v tvojom tele má svoj pôvod v mitochondrii. A z toho vyplýva, že keď máš dysfunkčné mitochondrie, nebudeš robiť hormóny. Preto, keď chceš zmeniť svoje hormonálne zdravie, rieš svoje mitochondrie. A teraz tomu podstatnému. Nemôžeš mať zdravé mitochondrie, keď je tvoj životný štýl odpojený od cirkadiánnych princípov. Naše mitochondrie potrebujú svetelné signály ranného slnka, aby sa v nich aktivovala tvorba pregnenolonu. Celý môj profil je o mitochondriálnom zdraví, tak ma sleduj a dozvieš sa viac.